S novým rokom prichádza 365 dní, ktoré nám dávajú šancu zmeniť či robiť veci inak ako doteraz. Veľa z vás si možno dáva aj novoročné predstavzatia, ktoré buď splní, alebo aj nie. V každom prípade sa zhodneme určite na jednom. Každý si žela, aby bol ten nový rok lepší alebo aspoň taký dobrý ako ten predchádzajúci. O tom, ako vníma príchod nového roka a či si dáva nejaké predstavzatie aj on, nám porozpráva herec a humorista Roman Pomajbo. Ahoj, vítam ťa u nás v televízii. Pekný, dobrý deň, prajem. Hneď na musím povedať, že som ťa tak sledoval, a tak som ťa pozoroval. Je to pekné. Ďakujem. Tak, našiel si sa Mie niečo, pekné čo to, som že hovoril... teda, samozrejme, prepáč, že tak ja hneď akože, vidíš, prečo to mám, že ja vlastne teraz som plný toho, že učím ľudí aj rozprávať, že retoriku. Hmm. A tak som ťa teraz úplne profesionálne pozoroval, že teda, čo by som ti vytkol, ale keď človek dobre vyzerá a artikuluje, tak niečo vytkol. tak ďakujem. A našiel si sa v niečom z toho, čo som rozprával, ale máš rád nový rok? Čo ty ja, ja som vnímal rok. skôr... Formu, formu ako obsah, ale v podstate som pochopil, prečo som tu, že sa budeme baviť o novoročných predsazatiach. Tak tešil si sa na ten nový rok? Alebo ja sa vždy teším. Ja sa vždy teším a myslím si, že sa väčšina ľudí z nás teší, že, že, ako, že bude niečo lepšie. Mm -hmm. <laughs> že sa tešíme, že môžeme začať niečo nanovo, že niečo sa zmení. Pamätám si, keď bolo milénium, 2000, tak to bola taká panika, že to vlastne sa zmení úplne všetko. A, a zmenilo sa v tom, tom nič, živote niečo? No tak áno, vymenil som partnerku, ktorá si myslela, že sa všetko zmení. Tak ale došlo k zmeni. <laughs> Takže to bola veľká životná zmena. Po taký, tak, to, to bolo také dramatické celkom. To bolo také dramatické. Práve, na roku, na, práve na Silvestra som sa rozišiel vlastne. Mm -hmm. Teraz som si spomenul. No, áno, bolo to také dramatické v roku 2000. Ale zase to všetko vás nikam posunie zase. Čiže mm -hmm. nebyť toho, tak ja by som potom po roku 2000 možno nešiel ani do tej Austrálie kde som potom stretol svoju ženu, takže to je, všetko má svoj význam. Mm. Mm -hmm. No a čo tvoj rok 2021, aký bol? No Aby to bol pre nás samý. všetkých asi bol veľmi, veľmi zaujímavý rok v tom zmysle, že nebol akože štandardný, lebo je tu, sú tu tie veci, ktoré nás ovplyvňujú ale preto aj veríme, že teda ten 2022 bude lepší v tomto, keďže sme nemali taký život, v ktorom sme žili ako predtým, takže už nič nebude také ako predtým mm -hmm. a možno je to aj dobre. Preto by som vlastne, človek sa pozera do budúcna s takou nádejou a vierou, lebo každý z nás túži potom, aby bolo všetko lepšie, krajšie, aby sme boli zdraví, šťastní a tak ďalej tak ten rok 2021, inak dave si pozor, aby som ti odpovedal na tú otázku, čo mi mm -hmm. vždy dáš. Takže ten rok 2021 nám možno ukázal, že nie všetko je samozrejmosťou a že niektoré veci si treba uvedomiť a vážiť a, a si ich a mať radosť z toho, čo človek má a možno žiť v prítomnosti. No tak nám prezra teda, že či si dal nejaké novoročné predstavzate, čo teba čaká v tom roku, čo sa tvojej motivácie vnútornej týka. To je ťažká otázka, Simuča. Lebo... Ty si srandoval pre že musí áno, sa ostrihať áno, a oholiť. áno, ale to áno nie áno, je áno, žiadne áno také, také, povrchné veci, ako že, mal by som, že konečne sa ostrihám a oholím v novom roku. Bude zo mňa krajší e, nový človek, ale možno, že nový človek aj v tej vnútornej stránke, vieš, v tom, tej, tej duchovnej, lebo to si myslím, že to sa učím Učím sa pracovať sam na sebe, učím sa stále, ako keby, je to takto znie divne, ale je to pravda, že čo nerastie, to sa nevyvíja. A každý z nás, e, si myslím, či chce alebo nechce, e, sa stále môže lepšie a lepšie vyvíjať. Uh -huh. a že nezastaneme si... len v jednej, jednej, na jednej úrovni, tak ja by som si prijal, už vidíš, že som pri tých prianiach, aby som dokázal na sebe ešte, ešte viac pracovať v tých veciach, ktoré ma zaujímajú. A, a čo ťa zaujíma, v čom by si chcel je, pracovať? To viac? je to, že, že viac sa, sa učiť, vidíš, a tu bude, teraz vás možno prekvapím, lepšie poznať ešte sám seba a byť ešte vnútorne spokojnejší. Pretože tá, tá fráza, že keď ste vyšťastní, tak je aj vaše okolie šťastné, tak toto by som chcel dosiahnuť, že byť so sebou úplne taký, vieš, vyrovnaný, vyrovnaný. spokojný. No a, tu... rozdá, a potom rozdávaš vlastne uh -huh. aj tú vyrovnanú spokojnosť a tú radosť a lásku a šťastie aj okolo seba. Lebo keď ty nie si so sebou spokojná, tak ani, ani to okolie nebude. A to potom brať vlastne. No ale ako budeš na tom pracovať, lebo to sú také všetko hypotetické no, veci, či budeš čítať motivačné no knihy. No a to už tak... sa dostávame v TV Bratislava do filozofického okienka, kde... To, to máme teoretickú rovinu, aby sme to baviť práce. na vážnej inej úrovni a to je to, že ako to dosiahnuť, no to je to, čo hovorím, že, že... jaká bola to otázka? Aby som to úplne nezvádne. Vlastne, ako to budeš praktizovať, aby si bol šťastný a spokojný? Či budeš čítať nejaké knihy áno, motivačné, áno. alebo k niekomu chodiť na terapie v úvodzovkách? No, existujú rôzne, rôzne možnosti. Je dobré Áno, poznávať sa a aj čítať aj vlastne aj, aj nejaké možno aj, aj tie duchovné romány, lebo mňa zaujímajú ženy, vždy tak ja sa zaujímam, ja už čítam aj také kurandera a síla ženy a také tie veci, mi veľmi ma to zaujíma, e, lebo vidím budúcnosť v tých, tých, tých ženách a však mám doma hneď tri, <laughs> ale už mám aj syna, takže už som akože... Už, mi, už, mi, mi, už si Myslím, že už stačí, myslím, aj, či že, či... že už mám všetko, uh -huh. po čom človek môže túžiť. Je to o tom seba vzdelávaní, poznávaní sa a... No ako, ako to dosiahnuť, je, veľk je ťažké, no tak treba si to hlavne uvedomovať, no. Mm -hmm. Učím, poviem, dobre, tak konkrétne. Tak, to som chcel povedať, že... Máš nejaké, nejakú myšlienku, ktorá, ktorá je ťa ťaží alebo čo a naučiť sa ju ako keby zahodiť. To Sprácovať je, je veľmi ťažké. Ťažké, hm. akože, že, že, že si povieš, že tak toto nie je toto a že vedome si tu, akože, tak na toto teraz nechcem, bude myslieť na niečo iné. Vieš, akože, lebo hm. ty sa môžeš tak utrápiť v, tom, v, tom, v tej myšlienke alebo v tom, že toto je toto, toto a, tak, a, a bude sa to ťažiť, ťažiť, ťažiť. Hm. Že ako keby vedieť zahodiť to, vedieť sa toho zbavovať, vedieť hm. si v tej hlave urobiť... Tu pozitivitu, tú, tú, tú radosť. Ale je veľmi ťažké, to je naozaj veľmi mm. ťažké, lako sa o tom hovorí. Ale keď človek trenuje, všetko je. Všetko. Možné. Ja, ja neviem, keď učím rozprávať tých ľudí, tak keď hovorím o branici, aj to je len sval, ktorý sa dá trénovať, čiže aj ten dých to všetko sa dá trénovať a potom môžeš byť vydržač na jeden dých povedať viac vecí, cítiš sa zdravšie, Jasné, čiže takisto ťa preušovať... aj mm -hmm. s tým myslením. Áno, len aby sme stihli, lebo áno, máme áno, krátky áno, čas. Pardon, tak ja pardon. sa opýtam v pohode, mm. že čo ty a zlozvyky, lebo aj to patrí vlastne k mm. novoročným predsa, zatiaľ niekto možno má nejaký zlozvyk, tak nemáš takýto, pravím, nejaký zlozvyk, čo by si chcel odstraniť? Ja zatiaľ ospravedlňujem, že sme sa zamotali v tej tej v tom, tom sebavzdelávaní. No zlozvyky má asi každý nejaké. Nefajči, aj už to, Nehrešiš. To už ne nikto nerobí. To už ne nikto nik nerobí. Nik tak aký máš ty zlozvyk? Nikto, nikto. Uh, možno zlozvyk? Uh -huh. Mal som, a tiež mi to nejak odišlo asi vekom, ja som asi sa potreboval tej posteli ešte viac unaviť, ja som sa tak akože, predstav si to, <laughs> prezradzam, keď som bol menší alebo malý a na internáte si to pamätám, uh -huh. tak som sa akože kolísal viac, vieš. Uh -huh. To bol taký zlozvyk že som išiel spať a nemohol som zaspať alebo čo, tak som sa akože kolísal. Hovorím si, čo ty robíš? A kolísal. Keď bývate na internáte s ďalšími siedmimi chlapcami a kolíšete sa v tej posteli, tak občas to nemusí vyzerať ako, že, že priateľne. Že teda, že Zbavil čo... si sa toho teda? A predstavte si, že normálne mi to tak odišlo. Čiže teraz nemáš, by sme mohli povedať... Teraz som ja tak vyčerpaný, že nemám už čas sa kolísať. kolísať že... Teraz už vedomé, eh, relaxujem a, a krásne zaspím. Mm -hmm. Vtedy som sa potreboval ešte mm -hmm. ako unaviť. Mm -hmm. A nemal si nikdy taký poviem zlozvyk, čo zlozvyk. sa ľudia neviazbajú? Napríklad sladké by si si vedel odoprieť? Ale to ja mám, to ja všetko mám. Alebo si to sa musíš prinútiť, vedeť, sportovať? Vysvetliť. Áno. Čiže uh, všetko, máš pevnú vôľu? Áno. Takže že ja mám kopu zlozvykov. Každý z nás, ja milujem aj sladké, potom uh, Mám, ja neviem, že poviem si, poviem, teraz takto a teraz takto, ale potom si mi povedať, že aj teraz takto, akože mm -hmm. napríklad športovať, alebo, alebo trošku by som naozaj sa mal starať, máme také predsa zatiaľ rôzne, nie, že od nového roka začnem menej jesť a budem športovať a to blbosti, lebo to máš len ten termín, že teraz od prvého prvý a potom aj tak sa k tomu vráti. Čiže je to v tom rozhodnutí naozaj, že si povie, že aha, tak toto už sem, tak ja mám v tomto pevnú volu, že ja keď napríklad si poviem, že si dám očistú detoxikáciu, v hlave si vysvetlím, lebo každý povie, každý je extrémne zlý, rýžová dieta, to je blbosť, to je blbosť. A ja si poviem, počkaj, je to možno blbosť, ale aj to hrubé črievko si, si zaslúži za 35 rokov, 40 rokov, za 50 rokov, očistiť, prečistiť ho, tak mu nechaj tý, tú, tú, tú rýžu prejsť len akože, nechaj ho mesiac akože, uh, detoxikať. Vieš, jak si to vysvetlíš v tej hlave. Nepotrebuješ teda, povedzme. Prvého prvý, nie. No nejaký rok, vieš si dať aj počas roka teda takéto malé cieľe, ktoré priebežne plníš? Viem, ale je to veľmi, Simonka, príjemné, keď si to povieš, akože máš ten termín. Vieš, že uh -huh. je to veľká výzva naozaj od prvého, prvý napríklad. Uh -huh. akože... Tak nám ešte na záver, čo je tvoja výzva v tomto novom roku, čo by si chcel možno nie teda, čo sme sa dozvedeli, pracovať lepšie s pozitivizmom, tak. ale teda... Keďme možno si to povedala, je to o tom. Áno. Vidíš, nemala sa to ani <laughs> teda, že? Čo by si chcel možno či už v práci dosiahnuť, alebo teda čo očakávaš od tohto roka, možno aj niečo súkromné. Riečca. Čo by si chcela, by ti priniesol, že si môžeš zaželať. Tak o tom zdraví a o tom to uh -huh. je jasné, hej, akože naozaj, že aj trošku v tomto veku už akože sa venovať sebe a občas si naozaj ísť aj zabehať, lebo to ťa tak vyvetrá, ale asi by som si prijal, asi by som si prijal, aby sme, aby, aby zase to, to, to hovorené slovo, ten, tento rozhovor, tá empatia znovu mala tú hodnotu, že nachádzali sme cestu k sebe viac, k tej ľudskosti a práve k tej empatii. To, sa mi, to, sa, to by som si dal také predsavzatie, že to, to by sa mi páčilo, že keby to ľudia, tak sme si to takto sdielali. Ľudia radi sdielajú svoje životy, príbehy, aby smelo to mohli hovoriť, aby sme sa nebali druhému pozrieť do očí a povedať mu úprimne milé slova. To je pekné, ja som čakal, že povieš niečo vyslovene pre seba, ale ty teda si poprial takto aj viac menej no pre si všetky. <laughs> ale že nie tak, akože pre seba, chcel by som to a to a to, ale tak ja ti prajem teda, aby sa ti darilo, aby bol tento rok pre teba ešte lepším ako predchádzajúci. Ďakujem za priate pozvania. Je, to utieklo. Ďakujem a, a naozaj veľa šťastia a zdravia. Ako ste vy na tom s novoročnými predsavzatiami a zlozvykmi? Či už ste si nejaký cieľ dali alebo nie, budeme vám v tomto roku držať palce pri všetkom, do čoho sa pustíte. Dnes bol našim hosťom zabávač a herec Roman Pomajbo, ktorý prezradil, aký je jeho vzťah k novoročným predsavzatiam.